a nakoniec skončíme tým, že zomrieme a vlastne vôbec nenaplníme to, prečo sme sem do toho života prišli. Takže sa sem potom vraciame. Naučíme se trošku vnímat tu symboliku a trošku je skúsme aplikovat prakticky do toho života. A to povedal jeden taký veľký moderný svetec z tejto doby, že nie v každom živote máte možnosť si uvedomiť duchovný rozmer bytia. Ako ich sprostredkujem to, že zrazu môžu mať vlastný domček, vlastný byt, nemusia v dvojizbovom byte byť s rodičmi a ešte so sestrou a ešte neviem s kým, zrazu môžu žiť. A som pochopil, že to nie je pomoc, čo tým ľuďom robím. Ako nájdete si svoju vlastnú, vytvorte si svoju vlastnú, keď vám žiadna nevyhovuje alebo čokoľvek, ale začnite sa jej venovať. Niekto vníma už aj filozofiu na krok 2 dopredu. Krásný dobrý den, zdravím všichni diváky Skutečného života, vítám vás u dalšího pokračování s mými hosty. Dneska i s Pejskem, který občas to vypadá, že tady vyběhne z lesa, tak se nelekejte. Mým dnešním hostem je Daniel. Já tě zdravím, Danieli, ahoj. Pozdravujem ťa, Jaroslav, a zdravím aj všetkých divákov. Tak, my máme dnes takový zajímavý téma, i jsme ho jako dávali tak jako různě dohromady, ono bylo obsáhlejší, ale ono se to do toho nadpisu všechno nevejde, takže jsem to tak jako zkrátil. A co tě inspirovalo třeba k dnešnímu tématu zrovna vybrat tady to? V každom období mám nejaký pocit, nejakú hlavnú tému života, či už od ľudí, ktorí píšu a obracajú sa s nejakou oblasťou, alebo ľudí, ktorých stretávam, alebo to, čo sám riešim. A teraz sa mi zdá, že proste dostávam veľa podnetov práve, neviem teda, ktorú si zvolil, tam som napísal tak 1,5 témy. V poslednom čase zažívam obrovsky veľa vnemov. Nazval by som to akousi duchovnou krízou, kedy veľké množstvo ľudí zažíva niečo, že odhalili určitý duchovný rozmer bytia, začali sa niečomu venovať, niečo v živote zmenili, niečo rozvinuli a nedosiahli asi to, čo chceli a prišlo určité sklamanie. A toto sklamanie sa mi zdá v spoločnosti akoby také veľké a teraz tých veľa vnemov, ktoré mi chodí v poslednom čase k tomuto, alebo aj ľudia, ktorí sa obracajú, je vlastne, že majú skoro, by som povedal, až nervy na nejaké duchovno. Hovoria, že nič netreba robiť, všetko je už dané, všetko je už vyriešené, zanikla karma, zaniklo toto proste a množstvo takýchto nejakých podnetov, tak by som bol veľmi rád, keby sme to mohli trošku rozobrať, ak to niekoho zaujíma. Za mňa je každý človek zložený z 3 základných zložiek a to je telo, myseľ a duch. V našich podmienkach sa o telo staráme relatívne dostatočne. Telo krmíme nejakou stravou, telo nejak sa s ním trošku hýbeme, pracujeme, žijeme, trošku si ho niekto mastičkuje, natiera, masíruje, proste akože rozvíja, s telom odpočívame, spíme, relaxujeme a podobne, že telo by sa dalo povedať, je dôležité, aby bolo dostatočne silné, primerane, aby bolo ohybné, pružné, živé a vlastne to je z hľadiska tela skoro všetko. Čiže ak človek žije takým prirodzeným spôsobom života, že trošku vonku sa stará o záhradku, trošku si naseká drevo, trochu má taký nejaký bežný pohyb, občas sa to nejako prebehne, niekde vybehne po schodoch alebo čosi také, tak proste akože je to taká základná starostlivosť o to telo, že dobre. O myseľ v našich podmienkach sa staráme veľmi málo a preto si myseľ sama rozbehla taký nejaký svoj projekt, trošku nám uletela a stala sa takým našim diktátorom, takým riaditeľom, takým otrokárom. A človek, ktorý nemá pod kontrolou myseľ, tak tá myseľ neustále niečo rieši, neustále je v nejakých myšlienkach, neustále je v nejakom napätí, následne z toho potom prichádza únava mysle a v tej únave človek podlieha strachu, depresiám, rôznym napätiam, rôznym stavom, ktoré psychológovia popisujú veľa všelijakých úrovní a foriem, akože proste, ale toto nie. No a z toho sa potom odvíja to, že nám potom nefunguje dobré trávenie, potom nám nefunguje dobré ostatné orgány, potom nás niečo bolí, potom sa nám nechce, potom upadáme do lenivosti, apatie, proste nudy a všelijakého takéhoto a s tým sa proste a ďalej a to sa odvíja celé proste akože úplne zle. Mám na to také malé grafické vyjadrenie, aby to každý pochopil. Ak je zem, koberec 0, akoby graficky, tak o telo sa staráme asi tak, že je vo výške 1 metra, ten graf, proste, že dobre. Naša myseľ u mnohých ľudí je niekde na 9., na 12., u niekoho aj na 30. poschodí vysoko. Že proste ten nepomer toho, že
čo všetko tá myseľ rieši, koľko ona má myšlienok, koľko tam má tej energie, tých napätí, toho všetkého toho je tak obrovský moc, že je u niekoho aj 30 poschodí vysoko. A teraz ten tretí aspekt našej bytosti, duša. Dušu väčšina ľudí v spoločnosti ani nevníma. Vieme, že nejaká duša možno existuje, že sme nejakou dušou, čo si takéto tam je. Väčšina ľudí má pocit, že tá duša si ide svoje, že ona tam je dobré a proste všetko možné. A duša je bežne u ľudí rozvitá tak na 1 centimetr. Takže telo, ako obrazne to hovorím, telo je rozvinuté tak na 1 meter, myseľ je rozvinutá na 30 poschodí vysoko, veľký mrakodra, proste ako toto, a naša duša je rozvinutá takto. A v takejto neharmónii my tu vlastne žijeme, my tu pôsobíme. A teraz chceme dosahovať pokoj, teraz chceme dosahovať lásku, teraz sa chceme cítiť dobre, chceme byť zdraví, chceme si to tu užívať a rozvíjať svoj potenciál a cestu, pre ktorú sme sem prišli a podobne. No a toto v takejto neharmónii prakticky nejde. Ak príjmeme to, že takto to má byť a toto je moje čosi, čo tu zažívam, to utrpenie a to všetko takéto, tak potom je to v poriadku, keď to niekto takto chce, keď mu to funguje, je to úplne fajn. Takže za mňa duchovný rozmer bytia, alebo to môžeme zjednodušiť, duchovná cesta je o tom, že začnem pracovať s tou myslou, trošku ju upokojovať, trošku ju utišovať, trošku ju mierne sa s ňou skamarátiť, mierne ju dostať pod kontrolu, aby to nebol ten diktátor, ale aby to bol v tom lepšom prípade ten kamarát. Takže z toho 30. poschodia ju postupne utíšim a príde mi niekde na to nejaké 5. poschodie, 3., 2., to už je relatívne dosť blízko. To telo určitými cvikmi, proste akože takou živosťou rozviniem tak, aby bolo primerane ohybné, pružné a silné. Takže človek stojí, keď stojí na nohách a má vystreté kolena, by sa mal obidvoma dlaňami dotknúť zeme s ohnutým chrbátom, to je taká základná ohybnosť. Už to, či vie stať na jednej ruke, alebo na hlave, alebo na jednom prste a popri tom sa ešte zauzlí, to už je taká vyššia forma, ktorá nie je bezpodmienečne potrebná, nie je nevyhnutná na to, aby v človeku dobre prúdili energie. Každý klb, každé všetko by malo mať svoju proste dostatočnú ohybnosť, aby sa človek vedel otočiť, proste akože fungovať, aby tie energie v ňom, ktoré prúdia, mali kade prúdiť a neboli blokované, že niekto vie zdvihnúť ruku iba takto vysoko a nevie proste ako dostatočne za hlavu alebo kdekoľvek. Takže tá základná ohybnosť by tam mala byť rozvinutá. To naše teličko trošku postupí z toho 1 metra na 2. meter, na 3. meter, na to prvé poschodie takisto. A keď sa začneme starať o tú dušu, ale pozor, o dušu sa nestaráme tým, že ideme k moru a teraz máme pocit, že naša duša tam dosahuje určitú sítosť, alebo že vyšliapeme na nejaký vrchol hory a teraz sa pozrieme z tej hory a máme pocit, že aký sme my duchovní, alebo aké čosi proste tam ako takto nejako funguje. O dušu sa staráme práve určitými technikami a to už každý môže rozvíjať svoje, či už sú nejaké šamanské, alebo sú nejaké buddhistické, alebo úplne akékoľvek, eskimácké, indiánske, alebo nejaké slovanské, alebo prírodné, kresťanské, hinduistické, alebo to už každý má tú svoju formu, či už to robí človek dýchaním, mantrami, modlitbou, meditáciou, proste ako takto úplne tou formou, ktorú vie zvládať, to už je na každom, že ako sa o tú dušu stará, ale tá duša takisto potrebuje svoju výživu, potrebuje svoju pozornosť, potrebuje svoj priestor. A pokiaľ nám tá myseľ tam ide, to je jak nejaké rádio, ktoré keby sme mali taký rádiopríjimač, kde si nastavíme 7 staníc naraz, alebo 8, alebo 9, alebo 10 a naraz ich všetky pustíme, tak kde v tom tam vieme počuť tú hudbu tej duše, to jemné, to krásne, to citlivé, to skutočné, čím sme, kde potom sa vieme zorientovať, čo je dobré pre nás v tejto chvíli, čo je teda menej dobré, alebo čo je zlé. Vlastne človek je zmetený, človek je úplne z toho vo veľkom napätí, vo všetkom možnom a potom sa ten život stále komplikuje, uzlí a my vlastne strácame spojenie sami so sebou, blúdime, tápame, strácame sa, nevieme čo, nevieme ako, no a tam je väčšina spoločnosti. Krásně řečeno, ty jsi tak zjednodušil v úvozovkách pro mě, což je samozřejmě jako dobře. Ale teď by si člověk nebo divák často řekl, co s tím, ale když na tyhle všechny věci, které ty si popisoval, působí nějaký vlivy. Jo, dejme tomu na to fyzické tělo. Ovzduší, kyslík, dejme tomu ten stres, to bych taky počítal do toho fyzického těla, nějaký otrávený potraviny, když zdraví, tak prostě nedostupný finančně, na tu mysl.
média, reklamy, všechno takhle různě na nás ze všech směrů útočí, podobně jako Pejsek tady. A na tu duši bych řekl ty náboženský, jako který jsou v některých jako extrémech opravdu, jako já bych řekl extrémech, jako že je každý to náboženství. Ono ve všem najdeš nějakou pravdu, pochopitelně má to nějaký zdravý základ, ale pak postupem času si myslím, že to spíš bylo zneužívaný k nějakému typu manipulace. Tak potřebuju na to nějaký klid, nebo jak se vlastně odrazit a jak se zbavit i těch v úvozovkách negativních vlivů na to dít. Já mám pocit, že když se na tu cestu vydám, tak mě všechno brzdí. Na nic nemám čas, všechno jde proti mně, jako, tak co s tím mám dělat? Ty si teraz otvoril toľko krásnych tém, že toto popísať ako celé, ale spomeniem túto. Každý človek, každý priestor, každý kúsok zeme má svoju vibráciu. Takže človek, ak má doma nejakú vibráciu, ja neviem, konzumu, lenivosti, hádok, napätia, alebo zase čohokoľvek, proste v tom priestore doma, a teraz si do toho priestoru kúpi nejaký ten posilovací stroj, že vlastne ako teda ide behať na nejakom stacionárnom bicykli, bicyklovať alebo čo si robiť, tak vlastne zacvičí si raz, zacvičí si druhý raz, v lepšom prípade si zacvičí aj tretí raz a tá vibrácia toho priestoru, tam ona má svoju ochranu, ona sa tam dlho tvorila vlastne ako takto čosi a ona človeku nedovolí len tak previbrovať toto na nejakú inú vibráciu. Takže u väčšiny ľudí tento pokus napríklad o cvičenie fyzické končí tým tretím pokusom a potom ten bicykel zostáva niekde ako, hovoríme tomu, že prachojed, alebo tomu hovoríme večak na prádlo, alebo proste ako čokoľvek. A tam tá vec zostala vlastne a my sme podľahli tej vibrácii, ktorá bola v tom priestore, prispôsobili sme sa jej a v podstate to je všetko. Takže preto hovorím, že človek, ak chce rozvinúť novú vibráciu v priestore, ktorý už nejakú má, tak potrebuje zo začiatku, veľmi tomu pomáha, a chce napríklad cvičiť, že príde do posilovne, kde je vibrácia posilovania, tam každý proste maká, pozerá v tom zrkadle tie svaly a to všetko proste akože ide. A tam sa mu o mnoho ľahšie rozvinie tá vibrácia toho posilovania. A keď si dá takých 10-20 cvičení v tej posilovni, podľa seba, alebo s trénerom, alebo každý, ako potrebuje, tak o mnoho ľahšie túto vibráciu zavedie potom aj domov, kde vlastne pokračuje v jej rozvíjaní. A iný takýto príklad, alebo to, čo s tým súvisí, hovorí o košiari oviec, že vlastne my sme také ovečky v nejakom košiari a niekto si nás tu pasie. Teraz obrovsky veľa vnemov ide a tém na toto celé, proste ako to akože funguje. A teraz zrazu všetky ovce majú hlavu dolu, psi ich strážia, je tam nejaký bača, proste ako dobre, obrazne, to sme my ľudia. A teraz jeden človek zrazu zdvihne hlavu hore a pozerá sa, že čo toto tu vlastne je. Čo to tu my žijeme, proste akože takto mám ďalej fungovať a proste ako začne ten človek vychádzať z toho stáda vlastne akože niekde von. V tom momente sa zbehnú všetky psy, aj ten bača tam začne plieskať bičom, proste ako takto úplne, a začnú tú jednu ovečku háňať naspäť do toho košiara. A to je práve tá určitá skúška, to je tá prvá vážna prekážka, že človeku zrazu ten bežný život, že práca, do toho televízia, samozrejme dobrá hypotéka, občas malá dovolenka, proste akože, a zrazu mu toto začne pripadať nejaké nezmyselné, že toto asi nie je všetko, vlastne má málo rozvinutého ducha, celý je v tej mysli proste akože a ide si tie svoje a zrazu či už v dôsledku zdravotného stavu alebo čohokoľvek príde na to, že ten život je asi niečo viac. Takže zdvihne tú hlavu, začne, trošku sa zastaví, spomalí, utíši, začne pozerať tak akože okolo a prípada mu to čudné. Celá rodina, celé pracovné prostredie, všetci začnú na toho človeka útočiť. Čo to rozpráva, zrazu si prestane strihať vlasy alebo ja neviem, holiť bradu, ako to vyzerá, zrazu podstúpi nejakú očistu, nejakú hladovku, preboha, ty si asi nejaký chorý, proste, alebo čo. A prichádza ten tlak tých všetkých psov a tých ostatných, akože teraz oviec, aj keď ten príklad nepoužívam bežne, ale teda môže to byť hociaké iné zvieratka, to je jedno, vlastne na toho, že proste čo to robíš, ako vyzeráš, prečo chceš ísť odtiaľto preč, veď tu je nám dobre, tu sme v bezpečí, takto je to správne, takto to robili moji rodičia, naši predkovia, všetci sme tu boli v tomto takomto celom. Takže človek podlieha určitej skúške, či je dostatočne silno nejak vnútorne presvedčený, že toto asi už ďalej žiť nechce. Takže vychádza z toho stáda a tí psi v jednom momente zistia, že vlastne budeme sa my všetci venovať tomuto jednému a zatiaľ sa nám rozprchne celé ostatné to stádo, tak nechajú tú jednu ovečku tak na pokoji a nech si ide blbá, však proste vedia akože dobre. A vtedy má človek pocit, že vyhral, že vlastne, že už teraz mám taký pokoj, už som taký duchovný, už som prišiel na to, o čom toto celé je a už si teraz tak budem žiť v takej pohode a všetko bude také krásne. No len to ten človek netuší, že to stádo žije v nejakej ohrade.
Takže vlastne síce opustil to stádo, ale stále je v tom takom určitom vnútornom väzení tej vlastnej mysle v tej ohrade. A keď príde k tomu plotu tej ohrady, tak tam sa zohrá druhá takáto skúška. Zase taká veľká. Zase tam pribehnú iné psy a zase to začne človeka pokúšať. A zrazu v atlantských tajomstvách je k tomuto veta, že ak si urobil krok, ak si vykročil vpred, tak sa nezastavuj a neobzeraj, lebo môžeš zažiť pocity horšie ako smrť. A v jednom momente, keď som odišiel z toho riaditeľovania banky a z toho podnikania a celé dny som meditoval, zrazu sme už prestávali mať nejaké peniaze doma, manželka chodila na nočné do práce, proste, aby teda sme mohli z niečoho žiť a ja som len proste bol úplne unesený z toho duchovného, z toho všetkého. Tak zrazu v jednej meditácii prišiel taký vnem, že je toto skutočné, čo ja robím? Naozaj to ide k tomu pokoju, k tomu šťastiu, k tomu zdraviu, k tomu nejakému naplneniu toho skutočného života, lebo predtým som ho hľadal teda vo všetkých tých oblastiach, ale tam nebol, tak som ho začal hľadať tu. A zrazu som dostal takú veľkú pochybnosť, či tam, kam kráčam, či to existuje. Vlastne čo je to, kam kráčam? Tým dýchaním, tým otužovaním, tým cvičením, tou meditáciou, tým mantrovaním a vlastne celé dni som 3 roky sa venoval také intenzívne, takéto duchovné praxi. Všetko ostatné mi bolo vtedy vedľajšie, rodina, čo si o mne ľudia myslia, proste akože zarábanie peniazy a takéto veci, mal som také veľmi silné transformačné obdobie. A zrazu tá pochybnosť, že kam to teda ja teda idem, však tam ešte nie som. A zrazu to zúfalstvo z toho, že tam, odkiaľ som odišiel, z toho Matrixu alebo takého čohosi proste silného, tam sa už vrátiť nedokážem, nemôžem, neviem. Neviem ísť teraz naspäť a oholiť sa, ostrihať sa a prísť, dobrý deň, dať si oblek, kravatu a teda, že ja by som teda, ak dovolíte, zase pracoval v tej banke a teda budem tu robiť toho riaditeľa alebo čosi. Úplne ma prepadlo také zúfalstvo na chvíľočku a mal som takú knihu zápiskov vlastne, kde som si pripravoval tú svoju knihu Cesta k prameňu, takto postupne a úplne v tom zúfalstve zrazu mi oči padli na ne, mal som mu tak vedľa takého nočného stolika, altárika, vyťahol som ju, otvoril som ju a práve tam bol tento citát z atlantských tajomstiev. Ak si už vykročil vpred alebo urobil krok, nezastavuj sa a neobzeraj, lebo môžeš zažiť pocity horšie ako smrť. Takže toto sa teraz deje, možno je to len v mojom okruhu a možno teda som v takej bubline, ktoré toto nevnímam, ale povedal by som výrazne veľa ľuďom, že zažívajú určité skúšky v tomto, zažívajú určité krízy takého vnútorného, v úvodzovkách duchovného rozvoja, kedy vlastne o tomto pochybujú, kedy sa od toho odvracajú, kedy strácajú to spojenie so sebou a vracajú sa naspäť do toho, kde im to fungovalo, kde zarábali veľa peňazí, kde proste si to užívali ten život, kde proste bol taký, hen taký a v podstate akože prestávajú sa ďalej rozvíjať s tou dušou, s tým duchom ako takým. Určite chceš niečo povedať. Ja mám toho obrovsky veľa, že by si nemusel povedať nič celé 2 hodiny, ale... Ale zrovna si připravuju, že tam na tebe nechám detail a nechám tě právě hovořit, protože to je určitě lepší, když to takhle proudí. Nechci ti do toho vstupovat, ale nainspiroval bych tu jednou otázkou, která mi jakoby přišla. Myslím, že spoustu diváků to takhle může vnímat a z mýho úhlu pohledu v nějakém období opravdu po právu. A to je si říct, hele, ten Bůh nebo duch, takový to univerzum, nebo každý, jak to popisuje, chce, takový to absolutno, tak to je nějaký jako masochistický, nebo proč nám tohle dělá? Že nás uvrhne do nějakého prostoru, vlastně část sama sebe a nahází nám prostě klacky pod nohy, aby jsme tady překonávali nějaký zkoušky. Jako. To nemůže prostě nás vrhnout do nějakého prostoru, kde je absolutní blaho, láska a užívat si svoji existenci skrz to, víš, jak to myslím, jo? Skrz ty euforický stavy, jo? Protože ono to tak fakt nemůže působit a některý lidi, kteří tím procházejí, zejména ty ani ne čerstvě probuzený, možná přesně u toho opravdového zdvihnutí té hlavy, nebo u té opravdu ohrady najednou, jako mám překročit, já už nevím, co je zatím, že jo, tam už je najednou, tam už mě nikdo nepovede za ručičku, tam už mě nikdo nedá včas jako na krmy, tam nebudu mít jistotu té vody, ať sice svobodnej, ale pořád v té ohrádce. Tak proč myslíš, že to takhle na někoho může jako působit? Je to jenom časový horizont a taky to přejde, patří do k těm zkouškám. A proč tady ve finále ty zkoušky jako jsou? Nevytváříme si je sami, nebo mají nějaký účel? Je to, že člověk to dokáže i překonat, když se jako naladí a řekne si, hele, já si tvořím realitu, tak budu mít tu cestu bez těch překážek. Není to nějaký jenom zase duchovní program, jakože musíme trpět, musíme překonávat překážky, musíme se posouvat a čistit. Jak to vnímáš? Vím, že toho je zase mnoho, ale ty si to vezmeš krásně po svém. Je toho teda, že obrovsky veľa teraz, ako takto úplne.
A veľmi sa mi páči citát Nikole Teslu vlastne, že ak chceme pochopiť princíp života, ak chceme pochopiť vesmír alebo čosi, tak je potrebné uvažovať v rovine vibrácií. Všetko okolo nás je nejaká vibrácia. Aj ten strom za tebou je vibrácia určitá, ktorá teraz je ukotvená do toho dreva, ktoré má nejaké väzby proste akože a dnes je to drevo v tejto chvíli, ale stačí k nemu len priložiť zápalku, oheň, to drevo začne horieť a zmení sa vibrácia toho dreva na vibráciu svetla, na vibráciu tepla a nejaký zostatkový popol, ktorý tam akože zostal alebo čokoľvek takéto. Takže vlastne všetko je nejaká forma energie, ktorá len mení svoju ten spôsob, formu. Dneska som človek, zajtra budem hlina, potom budem rastlina, potom budem ovečka ma zožerie, alebo srnka, alebo chrobáčik, alebo čo proste. A toto sa stále takto vyvíja a mení. Takže Boha nemám za niečo, čo je tam nejaký masochista, alebo niekto to tam trestá a hodnotí a nejakým spôsobom niečo uvaluje na niekoho a zase niekoho posúva dopredu a podobne. Všetko je to, tak ako to vnímam, v rovine vibračnej, ako také, čiže svojou vibráciou pôsobím na priestor, ktorý spätne pôsobí na mňa. A ako pôsobím na ten priestor v súlade, že som vibrácia treba v tejto chvíli, ja neviem, modrej farby, tak mám pôsobiť modrou farbou na priestor. Lenže väčšina ľudí pôsobí inak, ako sem prišla, nenaplňa tú svoju darmu, nenaplňa tú svoju cestu, to čosi také vlastne akože to svoje predurčenie a je úplne mimo tej svojej cesty, tak vlastne ten priestor vibračný pôsobí na toho človeka, aby ho dostal do tej rieky, do tej cestičky, kade prúdiť má. A je to ako tá hra, zima, teplo, teplo. Čím je človek viacej vzdialený mimo toho svojho priestoru, tým je ten tlak toho vesmíru, toho Boha, tých vibrácií vlastne na človeka väčší, aby ho tam doslova, že čím sa viacej vzdialil, tým ten tlak zažíva intenzívnejší. A čím je bližšie tomu svojmu predurčeniu, tým je tá podpora, ten súlad taká väčšia a človek si krásne plynie tou cestičkou, ktorou má, ide si proste a naplňa to svoje hlavné. Takže ešte, aby som sa vrátil k tej tvojej predchádzajúcej úlohe, že čo má človek robiť? Alebo aj tomuto, čo si teraz povedal, že ako to vlastne celé funguje, prečo sem prichádzame trpieť, prečo sme takí zmetení, prečo nemôžeme len tak nejako plynúť. Za mňa sú toto veľmi zložité filozofické otázky, na ktoré sa možno ani nedá myslou odpovedať z úrovne mysle. Myslou nevieme pochopiť večnosť, myslou nevieme pochopiť nekonečnosť, myslou nevieme pochopiť všade prítomnosť, niečo, čo je všepresahujúce, vševedomé a ja neviem, čo ešte všetko proste by sa takto dalo akože za to postaviť. Čiže na toto sa dá odpovedať len určitým niečím, troškou toho celého priestoru, ktorú každý z nás bude vnímať nejako inak. A akokoľvek, ktokoľvek na to odpovie, hneď tam príde niekoľko ďalších nových otázok. Ale prečo potom toto takto, ale veď to je nejak inak. A v tejto situácii je to zase takto. A čo je tam s tým toto a takto? A to sa zamotáme do desiatok, do stovák, do tisícov, do miliónov otázok a odpovedí, na konci ktorých je ešte väčšie nepochopenie, ešte väčšie zapletenie sa, zrútenie sa toho celého, že človek vlastne príde na to, že myslou sa to obsiahnuť nedá. Na svete sú milióny kníh, sú obrovské knižnice, obrovské filozofie popísané všelijako a sú ľudia, ktorí prečítali tisíce kníh, ale z pohľadu vnútorného pokoja, z pohľadu skutočného zdravia, z pohľadu krásnej vibrácie, nič tým nezískali. Nič tým nenadobudli. Takže vlastne samotné štúdium kníh, študovanie proste čokoľvek je síce krásne, je zaujímavé, je aj nejak prínosné, ale skutočne človeka neposúva k tej harmónii na úrovni telo, mysel, duša. Preto z tohto pohľadu tú cestu, ktorú nejako rozvíjam a Jak se nám to kouslo malinko, nevím, jestli Dan třeba nevysílá přes telefon, jestli se nestalo, že by mu někdo zavolal. Viem, nie iný. Dobroš. Dobre, možno som na sekundu vypadol, ale v pohode. Už je to dobrý. Takže každý máme svoju cestu, svoju vibráciu a je potrebné, aby každý hľadal toto celé. Môj učiteľ Kriya Yogi, ktorý teda už nežije, mal jedinú odpoveď na všetky moje otázky. Akákoľvek otázka, aký je vplyv splnu na toto a toto.
ako fungujú čakry proste a čo tam, toto tam je, akú farbu to má, jak to pôsobí, s čím to má spojiť a všetko. Jediná odpoveď. To je mysel. A my, pokiaľ neupustíme koncept krmenia mysle, že stále sa mysel pýta a my jej stále hľadáme nové a nové a nové odpovede, a ono v tých rozprávkach, to je krásne popísané, dokonca aj to, že ak si už urobil krok a tak sa nezastavuj a neobzeraj, lebo zažiješ pocity horšie ako sme, to je v tých rozprávkach, keď išli tí bratia, najstarší, potom stredný, potom tými údoliami a dostali od tej Ježibaby alebo od toho Dida Vševeda nejakú radu, že nesmieš sa zastaviť a nesmieš sa obzrieť dozadu, lebo skamenieš, lebo zdrevenieš, lebo zosklovatieš, zoželeznieš a podobne. A to isté je vlastne s hlavami draka. Že ten princ tam bojoval s tými hlavami draka, sekal to tomu drakovi, jemu odsekol jednu hlavu a drakovi narástli dve. Presne toto je ako s otázkami. Že človek má otázku, prečo my tu musíme trpieť? No my tu nemusíme vôbec trpieť. To je len koncept mysle, ktorý si povedal, že možno v kresťanstve alebo v niečom, že musíme tu trpieť, lebo proste sme si narobili ťažké veci a teraz to musíme vyrovnať a proste funguje aj takýto koncept a hlavne funguje pre tých, ktorí tomu veria. Ak tomuto konceptu uverím a ak sa do toho uzavriem, že proste prišli sme sem trpieť, život je ťažký, život je náročný, život je utrpenie, tak človek žije v takomto rozvíjaní sa a ak to tak chce, ak je v tom spokojný, ak je v tom naplnený, ak je to jeho cesta, ak to zvláda, je všetko v najväčšom poriadku. Netreba na tom nič meniť. Tak toto má byť. Problém je, ak človek vníma, že vidí vedľa a ten človek žije spokojne, žije šťastne, žije jednoducho, žije zdravo, žije dobre, darí sa mu, má vzťahy, má rodinu, proste je úspešný, proste akože úplne, že tak prečo ja tu trpím a on tam žije takto krásne, proste akože to je nekonečno veľa úrovní a prepáč, ešte túto musím spomenúť a potom že tým, že žijeme v dualite, tá dualita je tak veľká potvora. Je to tak čosi záľudné, tak inteligentné, tak sofistikované, že napríklad mnoho ľudí, teraz takých ezoterikov, tvrdí, že netreba nič robiť. My už teraz vstupujeme do neviem koľko D, do 4D, do 5D, do 7D, do neviem toto. Už sa všetko previbrovalo, už sa všetko stalo, už teraz len my sa tam musíme nejako do toho proste dostať, vydržať, alebo čosi takéto. A k tomuto veľký svetec Ramana Maharishi povedal prekrásnu myšlienku, poviem mu svojimi slovami, že existuje stav za myslou. Stav, kedy je človek v prijatí so všetkým, kedy je mu všetko jedno, kedy nezáleží na tom, že či vyhral alebo prehral, či sa mu darí alebo nedarí, či je niečo dobré alebo zlé. Tento stav popisujú mnohé také tie vedy ako nirvánu, ako samádhy, sú na to rôzne názvy, proste ako takto úplne, že môžeme sa zase myslou zaoberať tým, že ktorý stav je trošku iný ako ten predtým a čo tým domyslel a ako to bolo a tak ďalej, to je jedno. Je to stav absolútnej jednoty, kedy je človek so všetkým v súlade a nech by sa teraz stalo čokoľvek, je mu to jedno a je v pokoji a láske. Ale tento Ramana Maharishi k tomu hovorí, že pokiaľ človek tento stav nenadobudne, je činnosť nevyhnutná. Mnoho ľudí myslí, že stačí len žiť. Však to, že tu žijem, že ráno sa zobudím, najem sa, idem do roboty, prídem z roboty, najem sa, niečo nakúpim, upracem, volačo porobím, pozriem telku. Však to je život, stačí žiť a ten život o všetko sa postará. Je to pravda. Aj takto sa dá žiť. Aj takto sa dá dosiahnuť to také čosi, ale, a to teraz to bolo z tej knihy, čo som možno minule spomínal, kniha 5 kruhu od Jiřího Procházky, kde je krásna myšlienka, je tam veľa krásnych myšlienok, je to vlastne to Bushido, tá filozofia, a je tam spomenuté, že ak človek zomrel bez toho, aby naplnil svoju cestu, tak zomrel zbytočne. Táto veta mi jednoznačne dáva akoby za pravdu tej filozofii, ktorú tak nejako žijeme, alebo čo, že existujú správne kroky, správna cesta, správne riešenia a existujú aj kroky, ktoré nie sú úplne v súlade s tým našim predurčením, kedy si to trošku komplikujeme, kedy sa trošku strácame, kedy potom v dôsledku toho trpíme vlastne ako takto úplne a máme to celé ďaleko náročnejšie, ďaleko ťažšie. A nakoniec skončíme tým, že zomrieme a vlastne vôbec nenaplníme to, prečo sme sem do toho života prišli. Takže sa sem potom vraciame
No lenže sme si to minule celé skomplikovali a stratili sa. Takže sa rodíme tam stratení niekde akoby a teraz hľadáme tú cestu naspäť k tomu začiatku a k tomu správnemu smerovaniu tak, aby sme naplnili to, prečo sme tu. A to je krásna veta, čo mám z takej biznisovej knihy, ešte kedysi, keď som tak veľmi intenzívne sa rozvíjal, takto kariérovo. Tam je, že, a vlastne je to aj v Atlantských tajomstvách veľmi podobne, ak si stratil cestu, ak si zablúdil, ak si stratil smer, tak sa vráť na začiatok a hľadaj cestu znova. Úplne jednoduchá vec. Aj v tom lese proste človek ide po nejakej značke, po červenej, proste zrazu sa mu tá značka stratí, tak môže teraz ísť doprava, môže ísť doľava, môže ísť ďalej, môže si myslieť, že tú značku možno zase niekde nájde a bude pokračovať po tej ceste, kade chce ísť, niekde k niečomu. A jednoduchšie je vrátiť sa naspäť, kde som naposledy videl tú značku a začať hľadať proste tú cestu, kde je tá ďalšia značka, lebo inak není zle ani sa úplne stratiť a ísť niekde úplne inde, ako mal človek na pláne. Aj to je cesta, aj to je v poriadku. Všetko je nakoniec v poriadku. ale teda, ak človek chce prísť tomu prameňu, čo tam mal niekde, kde sa chcel napiť, alebo čo si, a mal tam ísť po červenej, a ďalší prameň niekoľko hodín nikde nie je, tak najjednoduchšie z hľadiska putovania, keď takto putujeme na nejakých púťach, je vrátiť sa na miesto, kde sme sa stratili jeden druhému, kde sme stratili tú značku červenú, proste znovu ju tam pozrieť, popozerať sa, a tady to som išiel, tam tá značka nebola, tak teraz skúsim teda tú druhú cestu, alebo proste idem to tu obísť nejako do kruhu párkrát, aby som našiel to ďalšie smerovanie, alebo čosi takéto. Takže veľmi podobne v tomto funguje aj ten život, aj ten duchovný rozvoj. A teda tá posledná myšlienka tohto vstupu taká, čo tu je, čo je na tomto záľudné, čo je na tomto ťažké, že vlastne čím človek intenzívnejšie v živote hľadá, čím intenzívnejšie niečo naplňa, a to je jedno, či kariéru, či peniaze, či poznanie, či cestovanie, či zážitky, skúsenosti proste, alebo to, že niekto číta, lebo proste toto, čím intenzívnejšie hľadá, tým je jeho myseľ ešte moc rozvibrovaná, moc proste rozprúdená, tým je ešte akoby obrazne, nemusí to tak byť vždy akože, ale tým je ďalej od toho pokoja, od toho kľudu, od toho uvedomenia, od toho zosúladenia, od tej takej skutočnej vibrácie. Takže vlastne, čím je potom človek tomu bližšie, tým sa viac upokojuje, tým už nemusí tak intenzívne niečo naplňať, niečo zarábať, niečo dosahovať, niečo vyhrávať, niečo hľadať. Vlastne stále sa tak utišuje vnútorne, zosúľaďuje sa s tým svojim bytím, s tým svojim predurčením, vlastne akože utišuje sa. A keď už je pred tým stavom toho dosiahnutia tej jednoty, tak už v takom pokoji takmer, že už nepotrebuje skoro nič, už tam úplne prirodzene len tak sám akože vplynie. A teraz to najdôležitejšie, v tej dualite, človek má potom pocit, na opačnej strane tohto celého je absolútna lenivosť. A tam je veľa ľudí, ktorí sa na to celé pozerajú v tej lenivosti, proste akože úplne, že ja nič nemusím, ja mám všetko, o mňa sa rodičia postarajú, ja tuto nič nepotrebujem a ja som to v pokoji, v kľude. Tam si človek fičí s nejakým alkoholom, tam si volá čo bafne, tam si niečo čuchne, tam si niečo zažije, proste ako toto, a myslí si, že to všetko už zažil, to pozná, nič netreba, proste a všetko je to vybavené. A potom vlastne človek má pocit, že aha, tak on už je asi pri tom stave. Lebo vlastne on už je v tom takom pokoji, on už teraz nezarába, on už teraz nič nerobí, on už teraz... A v tej záľudnosti, tej duality sa človek potom stráca už úplne. Vlastne potom už netuší, vlastne, že teda tak a ktorý je ten stav dobrý, proste teda toho pokoja, toho utíšenia, alebo teda tej lenivosti, alebo toho čoho si ešte iného, alebo tam toho, hen tam toho, proste, že ako náhle to chce pochopiť tou myslou, ako náhle tým, čím si vnútri v tej hlave sa chce v tom zorientovať a má to jasne deklarované, že dobre, tak ja teraz budem robiť toto a za koľko to dosiahnem. Proste za mesiac, za rok, za 10, proste daj mi sem záruku, že teda dobre, prestanem piť alkohol, prestanem jesť mäso, budem denne 10 minút dýchať, hodinu meditovať a proste toto. Za koľko dosiahnem ten stav, o ktorom rozprávaš. No a to už fakt teraz končím, to je tá absolútna záľudnosť tohoto celého, že keď teraz budem rok trénovať na husle, normálne denne 2 hodiny budem tuto hrať na husle, proste študovať noty, raz za týždeň pôjdem za učiteľom huslovým, proste akože, tak za rok bude zo mňa priemerný okresný huslista.
Ak nie som nejaké úplné drevo a úplný moták a proste fakt sa tomu rok denne 2 hodiny budem venovať a raz za týždeň pôjdem na 2 hodiny za učiteľom, za rok zo mňa bude priemerný okresný huslista. Toto platí o španielčine, toto platí o futbale, toto platí o akejkoľvek aktivite, ktorú podniknem a rok sa denne budem tej aktivite venovať 2 hodiny denne a raz za týždeň s učiteľom, tak za rok budem na priemernej okresnej úrovni. Ale ak toto budem robiť v tom duchovnom nejakom progrese, že teraz ja rok nebudem piť alkohol, rok nebudem fajčiť, rok nebudem jesť mäso, rok budem denne dýchať, otužovať, cvičiť, meditovať, mantrovať, modliť sa, proste všetko dokopy a nie 2 hodiny. Ja to budem robiť 3 hodiny denne, lebo proste akože ja som drak a ja to chcem dosiahnuť a ja 4 hodiny denne, čo 2? 2 to robia slaboši. Ja dám 4. Tak ten človek za ten rok nemusí dosiahnuť viditeľné, niečo hmatateľné, niečo, čo si bude mysleť, to je jeho mysel, ale aby to teda bolo naozaj relevantné, že to posúdi niekto zvonku, že vieš čo, ty fakt si nejaký pokojnejší. Ty fakt máš také iné vyžarovanie. Ty si sa fakt upokojil. Vyzeráš voľaký mladší. Alebo si nejaký šťastnejší. Čo robíš proste? Čo používaš? Akého máš dílera? Alebo proste akože, takto srandujem. To sú tie otázky také, ako toto bežné za tým, že človek za ten rok samozrejme môže dosiahnuť obrovsky veľa, ale nemusí dosiahnuť vôbec nič. A ak náhodou aj niečo dosiahne, tak potom mu často narastie to ego, aký on je už teraz dobrý, aký on je teraz už obľúbený, alebo ako on už teraz ďaleko sa rozvinul, alebo čosi takéto, tomu tam narastie, potom ten človek spišne, potom proste, a zase ho to niekam proste, tá dualita si nedá pokoj. A čím je človek bližšie tej jednote, čím je bližšie tomu skutočnému stavu toho absolútneho pokoja, tým sú tie skúšky, tie pokušenia, tie vibrácie náročnejšie. Tým ten tlak stúpa proste akože, a tie pokušenia, tie prekážky, to celé sú tak sofistikované, že človek ani netuší, ako sa v tom namotá, ako niekam v úvodzovkách padne, ako sa niekde stratí, ako tohoto je tak veľa, že to by sme mohli mať normálny seriál, taký 10-ročný, na konci ktorého tí, ktorí by nás počúvali, by mali takúto bradu, ešte väčšiu až po zem, proste, mne to už viacej nerastie, a nedosiahli by tým vôbec nič. Pretože to jediné, čo má v tomto zmysel, a každý je na nejakej úrovni tohto pochopenia, tohto zvedomenia, tohto prebudenia, tejto vibrácie, a to jediné, čo má v tomto zmysel, je, že človek to posunie o 1 krok dopredu. O 1 krok dopredu. Takže ak doteraz už nepil alkohol, ak nejedol to mäso, ak cvičil, dýchal čosi, tak pridá alebo odoberie z tých záťaží alebo pridá jednu vec. Čiže ja neviem, ako to funguje naozaj. Ako to je s tým Bohom, ako to nám tu, prečo my sme tu takto zložito a prečo to nemôže byť celé tak jednoducho a prečo to tam toto a hento. Ja neviem, ako to je. Aký by som to aj vedel, tak to neviem vysvetliť. Aký by som to aj vedel vysvetliť, tak to každý pochopí inak a je to celé na prd. Takže, ale viem to, že keď človek pridá 1 krok oproti doterajšiemu životu, tak počase uvidí výsledok. Na svojom zdraví, na svojich vzťahoch, na svojej hojnosti uvidí ten výsledok. Neviem to garantovať, či to bude za mesiac, či to bude za aké obdobie, to záleží od veľa faktorov toto celé, ale to je to jediné, čo má v živote človeka skutočný zmysel, skutočnú hĺbku. Takže ja mám zase ďalších 10 tém, teraz už to prepáč. Povedz prosím ťa aj ty niečo, lebo však diváci zabudnú, ako hovorí. No to je naprosto v pořádku, hele. Já jsem si udělal jenom pár poznámek a pak ti to klidně nechám dohovořit. Já budu rád a diváci určitě taky, jak se furt neomlouvej. Naopak je to úžasný, když hosti takhle jako krásně mluví jako ty. Mně napadla jedna věc, která je úplně mimo tému, ale nerad bych ji zapomněl. Možná to někomu přijde v úvozovkách třeba vtipný. Mně to přijde takový zajímavý, že podle reakcí diváků si myslím, že vlastně naše společné vysílání by mělo jako vycházet z toho, že já bych si připravil sérii vtipů a ty by ses po celou dobu jenom smál. Takže na to tady poukazuje opravdu jako nejvíc lidí, že to jim prostě stačí. Že tvůj smích je úplně léčebnej, že se smějou taky. Takže příští vysílání bude o vtipech a Daniel se bude přesně tak nás obohacovat svým smíchem. Hele, věc, kterou jsem si tam vzpomněl, přišla mi docela jako zajímavá, tak je možná odraz nějaký mý třeba takzvaný duchovní cesty, kde si pamatuju, že takový to vrátit se zpátky, to je obrovský problém pro to ego.
aby si to ego vlastně jako řeklo, že se ztratilo, že jo? Protože ono přece dokáže všechno, ono si přece se vším poradí, ono přece chyby nedělá. A já jsem si vzpomněl opravdu na praktickou část v mém vlastním životě, kdy jsem jezdil jako dítě na tábory a na jednom tom táboře jsme měli takovou tu něco jako bojovku, jako s buzolou. Byli jsme rozděleni na několik skupin, my jsme měli ve skupině, tuším, 2 holky a ještě kamaráda. Pamatuju si, že se mi ty holky líbily, o to bylo posílený, jakože jako já jsem tam ten jako. A měli jsme postup podle buzoly. Byli jsme na startu naší cesty, rozděleni na několik skupinek a viděli jsme před náma první strom, na kterém bylo to číslo, který si nastavíme do té buzoly a podle toho půjdeme k tomu dalšímu bodu a takhle budeme postupovat dál. Moje ego zavelelo, já když jsem chodil na skauta, buzola, všechno vím, všechno znám, já vás povedu, budu ten vůdce. Přišli jsme k tomu prvnímu bodu, který byl vidět od toho startu fyzicky, tam jsem nastavil to druhé číslo, podle něj jsme se vydali a už jsme nikdy na další číslo nenarazili. Ať jsme šli křovýma, brodili se bažinama, prostě opravdu ještě jsem nadával, kudy to vedou tu cestu, vole, blázni, ty vole, jako vedoucí se zešíleli, ne? Protože jsem odmítal si přiznat, že jsme se prostě ztratili, že by bylo fajn se vlastně vrátit. Nakonec tam zase jako vyhrálo asi to vyšší vedení, jsme prostě dorazili do nějaký vesnice, tam jsme se optali na cestu a i jako malí děti poměrně jsme se vrátili zpátky do tábora, což si myslím, že bylo moudřejší, než tam už v této pokročilé fázi někde běhat po lesích a někoho tam hledat, protože jsme se prostě fakt regulárně ztratili. Ale přiznat si tu ztrátu, jakoby, kdybych si to přiznal hned, kdy to bylo zjevný, to mi to ego vlastně jako nedovolilo. Přišla mi ještě zajímavá věc ohledně filozofie, ty se si trošku dotknul a já mám pocit, že ať si to lidi vlastně vyzkoušejí, já jsem tím procházel a mě to prakticky fungovalo dobře, uvažovat nad nekonečném, uvažovat nad neexistencí času a prostoru, uvažovat nad těma věcma a někdy nejenom o nich přemýšlet, ale zkusit si na ně i zameditovat. Jako jít jako hlouběji do toho pocitu, jestli to je opravdu přítomno, jak si to může projevovat. A já jsem zaznamenával během spousty věcí v mém životě, ale konkrétně při těchto typech cvičení, že jsem měl strach, že se zblázním, že jsem narážel na nějaký určitý limity té mysli a v tu chvíli, kdy jsem měl pocit, že tomu jako začínám rozumět, tak jsem současně byl v pocitu, že něco ztrácím, možná ten zdravý selský rozum. A mně přijde, že to může být princip, kterým vlastně ta filozofie nějaká vlastně rozšiřuje to myšlení, současně rozšiřuje i to vědomí, který není jenom to myšlení, ale je jeho vlastně jako součástí. A člověk potom, já podle toho poznám pro mě kvalitní rozhovor, kdy já nedostávám konkrétní otázky na odpovědi, to znamená, že se mi ten prostor zúží a já řeknu, a takhle to je, a teď už tomu rozumím, a už to chápu, aha. Ale je to naopak, když se ten prostor rozšiřuje. Já můžu být zpočátku zmaten, protože mám víc otázek vlastně než na začátku, ale jelikož jsem se naučil nějakou pílí a praxí na sobě už nelpět na těch odpovědích, tak mě to vlastně jenom rozšiřuje. Bez toho, aby tam byly ty zkraty, protože ten zkraty, protože to chceš pochopit, ale když ty si uvědomíš, že to stejně nikdy nepochopíš, tak to spontánně jenom prostě jako rozšiřuje ten obzor a i tak si myslím, že ta duchovní cesta ve skutečnosti je, že toho Boha nemůžeš pochopit. I kdybych se držel jenom nějakého konceptu toho, že se neustále vyvíjí i skrze nás, jak my se rozšiřujeme, tak jako se bude vyvíjet do nekonečna. Takže kdyby si dosáhl toho smyslu ho pochopit, tak v ten moment se zase o kus rozšíří a zase jdeš a zase. Jo, že to je vlastně jako nekonečný cyklus. A jenom bych se dotknul samozřejmě pohádek, protože to je gro, já pohádky miluju a líbilo se mi, když jsem si vzpomněl, kde jsem zaznamenal nějaký citát, nevím už od koho byl, že pohádky tady nejsou proto, aby uspávali děti, ale aby probouzeli dospělí. To mně přijde opravdu jako geniální, naprosto s tím souhlasím. Ne úplně všechny, ale řekl bych, že většina to prostě v sobě má, to moudro a vlastně je to taková duchovní cesta, kterou je hrozně jednoduchý po ní jít. Jo. Když si fakt nastudujeme nějaký naše typický známý pohádky, tak se něma jenom jako naučíme se trošku vnímat tu symboliku a trošku je zkusme aplikovat prakticky do toho života. Jak jsi zmiňoval ty, pomalinku, krůček po krůčku, nikam nepospíchat. Máme na to celou věčnost, to mi vždycky pomáhalo, když jsem měl pocit, že něco nestíhám. Mám na to celou věčnost, kam bych pořád pospíchal. A poslední věc, kterou bych k tomu dodal, a pak dám prostor zase tobě, schválně, jestli jsme věděli na ty otázky. A to je věc, já bych ještě přiostřil ten citát, který jsi zmiňoval. A třeba to někdo bude vnímat trošku jako ostřeji, ale já to vnímám, že i tak to může být podáno. A to je, když člověk zemře, aniž by pochopil to, proč tady vlastně byl, nebo spíš nepochopil, aniž by to zažil, anebo to žil opravdu, tak nejenom, že byla zbytečná jeho smrt, ale co mi přijde horší, tak byl zbytečný jeho život. A to mi přijde vlastně ještě jako daleko takový jako ostřejší, ale myslím, že to vlastně se nevylučuje s tím, co jsi hovořil ty, jenom je to trošku jiný úhel pohledu a ty si s tím poper, jak chceš, co jsem říkal já. Mal som tento vnem pri tom citáte presne to isté, že nie, že zomrel zbytočne, ale že žil zbytočne, ale hneď mi v tom prišlo, že
Nie, aj ten život, ktorý bol zdanlivo stratený, alebo to, ako ste sa stratili s tou buzolou ako tie deti, aj to malo pre tvoj život veľký význam. Aj pre to dozrievanie tej duše, že človek prežil ten život zbytočne, aj to malo pre neho veľký význam. Vďaka možno 10 zbytočne prežitým životom, potom príde život, a to povedal jeden taký veľký moderný svetec tejto doby, že nie v každom živote máte možnosť si uvedomiť duchovný rozmer bytia. To teraz není, že niekto, kto si to uvedomuje, je niečo viac, alebo proste neviem, alebo čo, ale nie v každom živote máme možnosť si uvedomiť duchovný rozmer bytia. A doslova vyzýval, nabádal ľudí, že keď teraz v tomto živote ste takúto príležitosť dostali, tak ju pevne chyťte do svojich rúk a realizujte tej ceste toho rozvoja ducha čo najväčší kus tej cesty. Proste, akože úplne, že to je akoby za odmenu. Predstav si, že niekto z našich predkov sa narodil v prvej svetovej vojne, alebo teda 20 rokov pred prvej svetovej vojny, teraz mal 20 rokov, chodil do školy, kde ho byli Trstenicov a taká tá prísna škola a všeličo. Po škole robil na poli tam, jak nás to učia, proste celé dny tam drel. Teraz mal 20 rokov, dostal pušku, utekal do vojny a tam ho nejaký plyn ho tam zabil, alebo čo proste, ako toto úplne, že čo to bol za život, alebo čo. Tak sa narodil znovu, tak zase mal 20 rokov a išiel do druhej svetovej vojny. To si teraz vymýšľam, akože proste takú brutalitu, ako toto úplne. A zase tam zažil niečo podobné. Tak sa teraz narodil znovu a do toho zase proste volačo, ako toto úplne niečo. Že proste, že prejdú tie životy, kedy ja neviem to celé uchopiť. Totiž, ako dieťa som sa snažil pochopiť nekonečno. Večer som zaspával, mal som 6 rokov, 7, 8 a v posteli som si predstavoval, že mám takú rýchlosť, že viem v jednom okamihu, v jednej sekunde prejsť na kraj vesmíru. Vlastne, že vžum, a som tam. Ale vlastne to nie je kraj, lebo za ním je vlastne ďalší priestor, tak vlastne za ďalšiu sekundu prejdem na kraj toho priestoru, ktorý sa dá len obsiahnuť, kam to len ide, proste, že vžum, a som zase tam, ale tam je zase priestor. A vlastne som sa takto chcel dostať na kraj toho nekonečna, až ma z toho silno rozbolela hlava, vlastne, a úplne, jak hovoríš to, ten pocit toho zošalenia, alebo toho úplne zblbnutia, že vlastne, že to nešlo. A takéto som mal v nemi aj o tej večnosti, a tak, že keď som bol to dieťatko také malé, že ja tu raz nebudem, že to akože že ja tu nebudem, že proste, že ja, no, normálne som bol z toho až taká triažka, také zúfalstvo, že proste, že ako to tu bude, však ja som tu stále proste, alebo no úplne mnoho takýchto všelijakých myšlienok. A toto ten svetec tiež krásne pomenoval, že môžeme to nazvať slovom, že Boh, ale môžeme to nazvať mystérium života. Alebo môžeme to nazvať to všetko, čo vlastne akože, alebo akokoľvek, tú jednotu, alebo tú lásku, nevieme pochopiť myslou. Pochopiť Boha myslou je niečo podobné, ako keby sme sa cez uši chceli najesť. A doslova tam tedy povedal tým ľuďom, že ak to niekto z vás dokáže, príďte mi to prosím ukázať. Že oči, uši, hmat, jazyk sú vynikajúce zmyslové orgány, ktoré majú svoje limity a svoje obmedzenia, ale pomocou nich vnímame túto akože realitu okolo nás a tieto zmyslové vnemy posílame do mysle, ktorá ich vyhodnocuje, porovnáva ich s našimi zážitkami, porovnáva ich s niečím, čo už má tam zoradené, že toto je dobré, toto je zlé, toto mi chutí, toto je nechutí, toto je také. A vlastne to vyhodnocuje a to nám predkladá ako takú realitu. Že toto sa mi páči, toto rob, toto je dobré a toto nerob, lebo to je zlé, to je také nejaké. Na to slúži mysel. Ale pochopiť večnosť, pochopiť nekonečnosť, pochopiť Boha, pochopiť zmysel života, to mysel nedokáže. Na to nebola zostrojená. My ju stále krmíme tými filozofickými nejakými náukami, nejakými poznaniami, nejakými závermi, nejakými vetami, nejakými neviem čo napríklad Osho. Osho povedal v jeden deň niečo, že dobré je robiť toto. A na druhý deň povedal, že jeden deň povedal, dobré je robiť biele. A na druhý deň ľuďom hovorí, dobré je robiť čierne. Jeden obraz tu. A tí ľudia teraz, že majster, ale včera si hovoril, že dobré bolo toto úplne iné, toto naopak. A dneska hovorí, že dobré je zase toto úplne druhé. Že áno, včera v kontexte toho, čo som hovoril tým ľuďom, ktorí tu boli, v tej situácii, v tej energii, to bolo takto. A dneska v tomto kontexte, ktorý teraz rozvíjam, a vám, ľuďom, ktorí tu ste a v týchto energiách, je dobré zase toto. A to je nekonečno veľa možností, nekonečno veľa variácií, ktoré sa nedajú popísať, ktoré sa nedajú uchopiť.
keď človek ide a stretne žobráka a dá mu mincu, tak urobí možno najhoršiu vec v živote, ako urobiť mohol v tom okamihu. A ide niekto ďalší za ním a stretne toho istého žobráka a dá mu takú istú mincu a urobí možno tú najlepšiu vec v živote, ktorú v tej chvíli mohol urobiť. A ten človek, ktorý tomu prvému žobrákovi dával tú mincu a spravil tú najhoršiu vec v tom okamihu, prejde 5 metrov ďalej, kde sedí iný žobrák a tomu dá takú istú mincu a v tej chvíli urobí to najlepšie, čo sa s tým dalo spraviť. Že toto sa nedá popísať, že ktorému žobrákovi, kedy, koľko, za akých podmienok, na čo to použije, čo s tým bude robiť, či je to pre mňa veľa, či je to málo, či som mal, či som nemal, či som mal viacej alebo menej, alebo toto, že to je toľko variácií a toľko otázok a toľko možností. A prečo, keď som dal týmto 2 žobrákom, tak mal by som dať asi aj tomu 3. A choďte do Indie a tam je tých žobrákov 1000, alebo je tam 1 000 000 a zoberte si toľko peňazí, aby ste potom mohli dať všetkým. Alebo čo si proste akože vždy na konci toho príde moment, ktorý nás dostane do situácie, kde vlastne už rozdáme všetko a potom čo? A prečo si nedal ešte tomu ďalšiemu? Ale však ja už som nič nemal. No a on čo teraz, chudák? On má zomrieť? Alebo čo, že proste mysel má svoje limity, má svoju kapacitu a ten skutočný život a to vnútorné vedenie, ktoré sa má v človeku rozvinúť, žijem ako taký inšpirátor k tomuto proste, aby človek toto v sebe hľadal, aby to nachádzal, aby to kultivoval, aby to živil, aby to rozvíjal, aby v každej chvíli človek prirodzene vedel, čo má robiť. Aby sa na to nemusel pýtať doktora, liečiteľa, poradcu, učiteľa, psychológa, alebo toho, mami, otca, sestry, ženy, suseda, neviem koho proste akože, aby každý z nás prirodzene vedel, čo je v tej chvíli, v tom momente pre neho dobre. Lenže toto poznanie nevychádza z mysle, nevychádza z hlavy, ale vychádza z nášho vnútra. Vychádza z nášho srdca, vychádza z nášho vnútorného vedenia, z nášho vyššieho ja, z našej podstaty. Vychádza z našej duše, z nášho ducha. Vychádza z absolútna proste, ako kde je všetko pomenované a to všetko my s tým máme neustále spojenie. My sme s tým neustále v prítomnosti, lenže to nepočujeme, lenže to nevnímame a keď to počujeme, tak to naraz počujeme s ďalšími x signálmi, ktoré zober si biele, zober si čierne, zober si modré, zober si zelené, zober si žlté, zober si také, nezober si nejaké. Potrebuješ všetko, nepotrebuješ nič. Rob, nerob, stoj, bež. Proste toto všetko nám tam naraz proste akože hrá a človek potom to skutočné, to, čo má robiť naozaj, nevníma, nepočuje, nevie, že toto je to práve. Lebo stále tam počuje to všetko ostatné. Takže kto chce žiť len bežným žitím, môže. Kto chce žiť a rozvíjať sa nejako, môže. Kto chce život prežiť bytočne, môže. Všetko je dobré. Neexistuje dobré a zlé a zároveň existujú dobré, lepšie a horšie riešenia. Je na nás, koľko pre seba v tomto celom robíme, ako ďaleko sme od svojho predurčenia, ako ďaleko sme od neho, takto. Čo robíme preto, aby sme to predurčenie naše dostali s tou buzolou, uvedomili si, že som asi trošku mimo, mal by som hľadať cestu na začiatok, kde si proste do svojho vnútra, kde si, keď som bol malé dieťa, keď som sa pletie, čo som v ktorej relácii, v ktorom vysielaní povedal. A potom mám taký pocit, že sa často opakujem, lebo vlastne to celé poznanie je vlastne iba jedno. Ak si stratil cestu, vráť sa na začiatok. Mnoho svetcov hovorí, buďte ako deti. Kniha, ktorá hovorí o tom, ako odhaliť svoje životné poslanie, hovorí, spomente si na to, čím ste chceli byť, keď ste boli úplne najmenší. Vaše prvé, s čím ste sa hrali. Niekto ako na sestričku, doktorku, niekto s autíčkami, niekto robil učiteľa, niekto proste niečo staval. Proste každý sme robili niečo také, čo nám bolo blízke, s čím sme sem prišli. Potom nás ten život, rodičia nás dali na nejakú školu, tam nás kamaráti, učiteľky a išli sme niekam niečo študovať a niekde sme vyrástli a chceli sme zarábať a chceli sme čosi takto akože sa diať. A chcete odhaliť svoje životné poslanie, spomente si na to. Zoberte si papier a začnete si písať normálne fyzicky perom, čo som chcel robiť ako malý, čo som robil, čo som sa hrával, kde som sa cítil najlepšie. Niekde v lese, niekde na lúke, niekde medzi strojmi, niekde medzi ľuďmi, niekde sám, niekde proste
čo si, kde, ako to bolo. Keď som bol malinký, mal som 3, 4, 5 rokov, proste akože, ešte som nebol ovplyvnený toľko proste tým všetkým, neviem, televíziou, spolužiakmi, školou, rodičmi, proste ešte sme boli takí čistí, takí skutoční. Proste. Takže vrátiť sa na začiatok a hľadať cestu znova. Nech sme akokoľvek zamotaní v tomto, nech máme hypotéku, nech máme toto, hento, ešte stále každá hypotéka sa dá splatiť, každá nehnuteľnosť sa dá predať. Ide iba o to, ako silno sme pripútaní k tej tomu, ale ja neviem si predstaviť žiť inde, ako v Brne, ako v Prahe, ako v Olomouci, ako v Liberci, ako v Šíbrame, proste kdekoľvek, proste, no tak keď si nevieš to inak predstaviť, ako len tam, tak potom pracuj ďalej. Tak potom trp, tak potom ako žiješ. Samozrejme, dajú sa robiť aj drobné kroky, ako také malé. Nemusí hneď človek predať svoju nehnuteľnosť, aby sa zbavil toho záväzku. Za mňa, pracoval som ako riaditeľ banky, podpisoval som ľuďom hypotéky a tešil som sa, ako im pomáham. Ako im sprostredkujem to, že zrazu môžu mať vlastný domček, vlastný byt. Nemusia v dvojizbovom byte byť s rodičmi a ešte so sestrou a ešte neviem s kým. Zrazu môžu žiť. A som pochopil, že to nie je pomoc, čo tým ľuďom robím. Samozrejme z iného filozofického kontextu je to pomoc. Lebo na konci toho celého prídu na to, že vlastne toto je celé inak a vlastne bez toho sa to nedá, takže akože je to v poriadku. Ale vlastne, že im pomáham zakladať putá na ruky a zobrať si hypotéku je vlastne celoživotné väzenie bez mreží. V určitej fáze života, keď som robil takého šéfa logistiky v takej svetovej chemickej spoločnosti, zarábal som 3000 eur mesačne. Proste každý deň som si zapínal 2 monitory pred sebou a každý deň som sa pýtal, že dokedy ešte tu budem toto robiť. Proste ako takto úplne mi prišlo, že peniaze a to, koľko človek zarába, je priamo úmerné tomu, ako ďaleko je vzdialený od prirodzeného bytia. Ak človek žije na lúke, vodu má z prameňa, dá si teraz černice, dá si šípky, dá si jablka, dá si toto, akože koľko potrebuje peňazí. Drevo má tam pri tej lúke, v lese, proste akože domček si tam upatlal niekde proste z hliny, z prútia, proste hore dal trstinu alebo niečo také, proste kamene, volačo proste, koľko potrebuje reálne peňazí. Proste možno úplne minimum. No a to si nasuší nejaké bylinky, urobí nejakú mastičku, niekomu niečo poradí, pomasíruje, dostane za to pár peňazí a tomu úplne stačí na to, aby si dokúpil to, čo potrebuje. Ak je utíšený, ja hovorím, že takto máme žiť všetci, že toto je pre každého tá cesta, toto je ten jediný spôsob. Teraz to hovorím obrazne, že tento človek je veľmi blízko svojho prirodzeného bytia a potrebuje na to málo peňazí, preto mu ten matrix z toho všetkého vyčleňuje veľmi málo peňazí. Sú rodiny na Slovensku, ktoré žili donedávna zo 40 eur mesačne. 40 eur, to je asi 1000 českých korún približne. Z 1000 českých korún žili mesačne. A žili. A čím človek má väčšiu potrebu, ale ja chcem auto. Ale ja chcem ísť na dovolenku. Raz, dvakrát do roka proste. Lyžovačka, more, hory, volačo proste. Ale ja chcem mať doma elektriku, ja chcem notebook, ja chcem proste toto, ja chcem tamto, ja chcem hento, neviem čo. Čím viac narastajú jeho nároky k tej technike, pričom tá technika nám mala šetriť čas, mala nám usnadňovať život. A ja sa pýtam ľudí, čo robíte s tým časom teda? Že máme auto, máme počítač, máme nejaký smartfón, máme proste doma roboty samé, proste robot na zamiesenie cesta, robot na urobenie smoothie, robot na všetko to už robí za nás technika, nemusíme mleť múku ručne, my si melieme múku ručne, je to veľa času, je to veľa práce, energie, ale o tom je život. O pohybe, o činnosti proste, že človek je spätý s tou činnosťou, nie že si kúpi hotový produkt, ktorý zomlel robot vlastne akože a čo robíme s tým ušetreným časom? Sedíme potom pri telke a pozeráme dobré filmy a proste potom nás toho bolí hlava, potom sme z toho unavení, potom sme z toho v depresii, lebo proste tam sú samé manipulácie a iné veci ako takto úplne a to sa potom akože motá takto ďalej. Takže čím je človek vzdialenejší od toho prirodzeného života, tým potrebuje väčšiu motiváciu toho matrixu, toho systému, aby ho udržal v tej vzdialenosti od toho prirodzeného bytia, takže tým mu musí dať viacej peňazí. Aby som ja vydržal robiť toho šéfa logistiky v tej svetovej firme a robiť tam 14-16 hodín denne a proste v tom
tom napätí proste objednáva tovar z Anglicka, z Francúzska, z Nemecka, proste zo Švajčiarska, odhentiaľ, neviem kde proste. A všetko to just in time, proste akože úplne načasované, presne to prichádzalo na tie linky a proste všetko to fičalo a proste úplne, ježiš, to bolo obrovské, čo si proste toto úplne, jak to išlo. A byť za to celé zodpovedný a vlastne to celé mať na starosti a to riadiť a podobne, aby som to vydržal, musel ma ten Matrix veľmi, veľmi, veľmi intenzívne motivovať finančne. A preto som musel zarábať 3 000 eur mesačne, aby som to tam nejako vydržal, kým neskolabujem. No lenže ja už som odišiel skôr, ako som skolaboval, to som si bol vedomý, že takto by to celé skončilo. Takže vlastne, čím je človek bližšie tomu prirodzenému bytiu, tým mu ten systém dáva menej. Logicky, však to je proti tomu Matrixu ako takému. Celý systém tohto čohosi okolo nás je postavený na tom, aby to ukradlo náš pokoj. Pokoj, mier v duši, pokoj, zosúladenie sa s bytím, zosúladenie sa so životom, je to najcennejšie, čo máme. A všetko to, čo sa okolo deje, slúži na to, aby to tento pokoj narušilo. Všetky správy, všetká ekonomika, všetká politika, všetky tieto strachov, myšie a jaké proste vplyvy na nás. Choďte do lesa tam za Jaroslavom, do toho krásneho s tým zapadajúcim slnkom, tam si sadnite a opýtajte sa, čo v tejto chvíli potrebujem. Čo teraz, ako budete sedieť opretí o ten strom, pozerať sa na ten západ slnka, sa opýtajte, čo v tejto chvíli potrebujem. Ako ma teraz zasahuje čosi na druhej strane sveta, alebo niekde tam proste, že čo ja s tým mám urobiť. Že ja neviem, niečo nebude, alebo že niečo bude, alebo že sa niečo stalo, alebo sa niečo stane, alebo to bude tak, alebo naopak, alebo nejako. Čo v tej chvíli, kto z nás vie urobiť? No ja viem, čo s tým vieme urobiť. To, čo má zmysel a význam je, ak chcete, môžete zavrieť oči, nadýchnúť sa, napríklad mantru som láska. Ak to chcete ešte zintenzívniť, môžete stať ja som láska. Potom skúste tú lásku v sebe precítiť. Skúste normálne ju vnímať v hrudi, v strede hrude. Skúste ju vnímať v tele. Niekto ako chvenie, niekto ako vibráciu, niekto ako nejakú slasť, nejakú blaženosť, nejaký pocit šťastia, nejaký pocit tepla, svetla. Proste každý si tú lásku vnímame podľa seba. Tak ako niekomu to ide trošku, niekomu viac, niekomu veľmi. Proste skúste sa nadýchnúť, ja som láska. Skúste ju precítiť v sebe, tú lásku. Možno len taký milimetrik, možno takú špendlík. Niekto môže tú lásku cítiť takto, niekto tak. Ešte na sekundu odbočím. Jeden svetec povedal, že láska človeka k človeku je ako svetlo sviečky. A láska človeka k Bohu, k tomu absolútnu, tej prirodzenosti, k tej jednote, tomu všetkému, čo tu je, aj není. Láska človeka k Bohu je ako svetlo slnka. A to je tiež len prirovnanie, lebo to dokáže byť ešte väčšie. A teraz si predstavte, keď človek má v sebe svetlo sviečky. Niekto ho má len také maličké, niekto ho má také väčšie proste. Niekto ho má takéto, lebo v živote dostal veľa tých kopancov, veľa toho utrpenia, veľa tej náročnosti toho všetkého. Tak si tú malú lásku si človek stráži, si ju chráni proste, aby mi z nej niekto nezobral z toho môjho svetla. Niekoho stretneme, bože, to bol ťažký človek, ten ma vycúcal, ten mi proste zobral veľa toho, tej energie alebo čoho. Pretože sme tej lásky, pretože tam máme málo. Ako náhle my rozvinieme tú svoju lásku, zase technikami, napríklad ja som láska, milujem, na takú lásku, na takú, proste, urobíme z toho malý ohníček, urobíme z toho vatru, to sa dá relatívne rýchlo, urobíme toho svetla ako požiar lesa, keď horí les, to boli vtedy, umierajú bytosti, proste, tiež to má svoj očistný význam a prvo, prečo sa to deje, ale teraz ide o to svetlo. Keď horí les, to vydáva obrovské svetlo a teraz si predstavte, že niekto z vás žiari, keď horí les, a niekto si zoberie za kýbel toho svetla od vás. Koľko vám toho svetla bude chýbať? Uvidíte to vôbec, že niekto si zobral za kýbel? Keď máte takéto svetlo v sebe a niekto si z toho zoberie polovičku, tak to budete cítiť veľmi. To je, keby vám napolú na tú vašu sviečku, proste, že tam prestane horeť, alebo proste bude to také všelijaké. Ale keď vo vás bude horeť svetlo, ako keď horí les, tak veľké, kde je ešte takéto svetlo od svetla slnka? Ktoré je miliónkrát väčšie ako naša Zem, proste, ako toto úplne. Ale teda už to bude taká žiara, ako keď horí les. A niekto zoberie za kýbel, zoberie za tatrovku toho svetla, proste pre seba si. Z toho vášho, aby teda mal aj on.
Ako to pocítite? Ako vám to bude chýbať? Nech si zober si ešte aj druhú Tatrovku. Zober si aj druhý kýbel, alebo si zober, koľko chceš. Takže toto je tá cesta toho. A keď vy budete svietiť ako svetlo lesa, tak ten vedľa vás začne svietiť tiež. Potom začne aj ten ďalší, aj ten sused, aj ten tam, aj kdekoľvek. Že toto je tá cesta toho. Bez toho, že ako to celé funguje a prečo je to tak a teraz ja tu jem otrávenú stravu, ktorú postriekali, na nás tu niečo striekajú, proste, že zase tu nejaká Schumannová frekvencia niečo tu robí, proste, zase tam niekde, čo si sa deje v Amerike, v Anglicku, v Japonsku, neviem kde, proste toto úplne. No a čo? To, čo s tým my vieme spraviť, nadýchnúť sa, ja som láska, precítiť tú lásku v sebe a vydýchnuť von mantru milujem. Milujem. Normálne to milujem, vydýchnete do priestoru vašej spálne, vydýchnete to do priestoru vašej pracovne, ale zase toto nie je zaklínadlo. Toto nie je, že zaklínadla, mágia funguje tak, nie som mág, nepoznám to, ale teda, že poviete nejaké zaklínadlo a zmeníte tým realitu. Jednorazovo proste. A zrazu je všetko inak. Proste akože toto takto nefunguje. Toto je mantra. Ja som láska, milujem. A keď tú mantru budete používať často, vždy večer pred zaspávaním, vždy, keď je vám ťažko, vždy, keď sa dobre cítite, keď ste v práci, keď ste doma, nie keď šoferujete vozidlo, nie keď robíte s plynom, alebo nejakého dispečera, alebo niečo také, čo potrebuje sústredenie. Keď tú mantru budete opakovať dostatočne dlho, dostatočne množstvo krát, nie je na to predpis. Niekto to povie 5 krát a zažije takú lásku, ako ešte nikdy. Niekto to povie 1000 krát a nezažije nič. Takže na to není proste garancia. Ale keď to budete používať dostatočne dlho, tak tá láska sa vo vás začne rozvíjať, začnete naplňať priestor, v ktorom žijete a potom v našom dome je taká vibrácia, že keď sme na Silvestra išli s manželkou preč, na Slovhime, na tom našom centre sme robili taký pobyt a deti chceli ísť niekam, tak hovoríme, deti, že však my nebudeme doma, môžete domov zavolať kamarátov, môžete tu mať akože čurbes a tak. A deti nám hovoria, že tatínko, ale že u nás doma je taká vibrácia, že keď doma robíme nejaký mejdan, nejakú party, tak my tu iba pijeme čajík, hráme tu nejaké hry a nikomu sa nechce proste ako tuto proste nejak robiť nejaký poriadny mejdan. Vlastne tá vibrácia toho priestoru už je tak pokojná, je tak kľudná, že kedysi ku nám domov sa chodila celá rodina hádať. Proste tu, lebo sme tu boli krátko, proste tu boli také hádky, také nervy, že raz som kúpil takého z Ekvádoru, takého bôžika pomsty, niekde som ho zavesil a hovorím, ešte raz tu niekto zvýši hlas, tak si to potom vybaví s týmto bôžikom pomsty. Tak vtedy sa prvýkrát nikto u nás nepohádal na tej veľkej rodinnej nejakej akcii a odtedy sa u nás doma neháda. A teraz, keď k nám niekto príde, tak pozerá, že vy tu máte aký pokoj. Že vy tu máte akú krásnu vibráciu, proste ako, aké čosi, no ale to si človek nekúpi. To človek nevyhrá, to proste nedá na stenu, že akože teraz som si tu kúpil kvet života a teraz už tu bude pokoj, proste akože môže to pomôcť, môže to mať nejaký. To je, že sa začnete venovať takejto technike a tých techník je veľa. Úplne, že mŕte. Ako nájdete si svoju vlastnú, vytvorte si svoju vlastnú, keď vám žiadna nevyhovuje alebo čokoľvek, ale začnite sa jej venovať. A keď sa budete venovať, potom sú tie himalajské mantry. A to sú mantry, ktoré sa mantrujú tisíce rokov a mantruje ich milióny ľudí. A tie, keď začnete mantrovať, tak to sa potom začnú diať veci proste, ako toto úplne, že tých metód a spôsobov je veľa. Ale nestačí o tom počúvať, nestačí o tom čítať, nestačí ísť na nejaký víkendový seminár, že tam jak tam bolo pekne. Treba začať niečo robiť. Bez očakávania, bez nejakého, že dobre, ja teraz budem mať nejaký výsledok. Treba to začať robiť s láskou pre seba. Pre seba, pre okolie, pre zem, pre vesmír, proste úplne pre čokoľvek. Bohača, už takto som nekecal dobre dávno. Nádherně se posloucháš, tady píšou, že tvůj smích je nakažlivý, tak takhle nakažlivá v dobrém slova smyslu je i ta láska, že jo, nebo ten nějaký vnitřní klid a podobně. Já můžu říct příklad, skutečně my, když jsme se nastěhovali sem, kde bydlíme, tak se tady tomu říkala bytovka hrůzy. Partnerka jsem nechtěla jet ani se podívat vůbec, jako jo, protože říkala, že už tady kdysi kolem jela a že neexistuje, že bychom tam někde bydleli. A po krátké době, co jsme se sem opravdu jako nastěhovali, protože já tady viděl ten potenciál, jak by to tady jednou mohlo vypadat, když se tomu trošku pověnujeme, tak nás opravdu místní jako zastavovali a ptali se nás, co jsme tady s tím udělali, jako, že to tam je úplně jako úžasný najednou. Najednou se tady prostě nádherně žije, takže si myslím, že o tom to ve skutečnosti je. A i mi to dávalo smysl, i když jsem taky trošku v úvozovkách jako po dvou si jako nadával, jako
co mi to zase bože děláš, kam mě to zase házíš, jako, co mě kydne do nějakých sraček, abych to tam vyčistil, jako, kam nemůžu jít, už někam už to je čistý, a takový ty odpovědi, jako no tam by si byl předplatný, že jo, když už to tam čistý a tam tě není potřeba. Takže to taky bylo takový zajímavý období. Mě napadlo u té svíčky, co jsi zmiňoval, když ten plamen je potom dostatečný a často to můžou být třeba ty pochybnosti. Když je plamínek malý, tak nás ta pochybnost může sfouknout. Jo, a opravdu jako vyhasneme. Tak jen co, když je ten plamen větší, tak ten vítr nebo ty pochybnosti nebo cokoliv ho vlastně jako rozdmíchává a naopak ho posiluje. Jo, když vlastně máš vítr u většího požáru, tak najednou to není, co by tě ohrožovalo, ale naopak, co ti vlastně ještě jako přidává na té vlastní síle. Hodně se to říká třeba u těch lidí, kteří tímhle způsobem využívají třeba nějakou tu negativní energii od druhých lidí, protože to nevnímají osobně, nedotýká se to jejich zraní, ono je to posiluje, někam je to posouvá, protože s kým umějí třeba pracovat a podobným způsobem, to mi jaký přijde skvělý. Ještě jsem tam měl jednu věc ohledně toho, že ten život neměl smysl, jo, pokud člověk vlastně jako aniž by tu cestu šel, měl jsem tam rovnou tu linku stejně jako ty a napadlo mě k tomu, když to potom člověk vidí z toho nadhledu při nějaký zkušenosti, kdy třeba má možnost nebo zažije opuštění těla. Já myslím, že po té smrti to zažijeme prostě všichni. Já jsem o tom přesvědčený, že jsem to zažil ještě než jsem zemřel, proto můj oblíbený citát je: člověk, který zemře, než zemře, tak nezemře, když zemře. Jo, a můžete to aplikovat, jak chcete. Je to výborná, opravdu jako praktická poučka do toho života. Nemyslím tím, že by člověk měl páchat sebevraždy, je to samozřejmě symbolická jako rovina, ale má hodně něco do sebe. Tak mě napadlo, že třeba člověk, je to zase jenom věc té mysli, že on si myslí, že jeho život neměl smysl. A pak to vidí z toho nadhledu, jako by se mu v úvozovkách pro představu přehraje jako by ten jeho život a tam vidí, kolika lidem ale pomohl. I když měl v ten daný moment třeba pocit, že někomu ublížil, ale jakou byl zkouškou pro ty druhý lidi a to, že je třeba posílilo. Takže vlastně každýho život měl smysl, i když na první pohled to může vypadat, že smysl neměl a měl smysl hluboký. A spousta lidí se podceňuje, že nejsou v tomhle jako dost osvícený nebo dost právě nešířejí tu lásku a nebo ten plamínek mají takový jako malinký. A to jsou často jenom ty pochybnosti, které ve skutečnosti už u těch lidí rozdmíchávají naopak ten požár, který si člověk ve skutečnosti není ani vědomý. A ještě k té ztrátě mě napadlo, že vlastně člověk, který se ztratí, tak to je první bod vlastně, že si aspoň uvědomí, kde je. Člověk, který je ztracený a uvědomí si, že se ztratil, tak v ten daný moment si uvědomuje, kde se nachází. Ano, je to sice ztráta, ale je to, už vím, kde jsem, už si uvědomuju nějakou iluzornost třeba něčeho, co bývalo nebo takhle. Je to podobně jako u člověka, který je závislý. Já používám rád, protože s tím mám osobní zkušenosti, tak ten alkohol. A člověk, který je alkoholik a nepřizná si, že je alkoholik, tak s tím nemá šanci nic dělat, pochopitelně. Ale v ten moment, kdy si přizná, že alkoholikem je, nebo že je pod vlivem nějaký závislosti nebo nějakého typu chování, který je pro jeho život nebo pro jeho okolí destruktivní, tak v tu chvíli, kdy si to uvědomí, tak udělal ten nejdůležitější krok. Od té doby už, ať by se do toho tendenčně měl jako měl tendenci třeba jako vracet, ať nevědomě nebo takhle. Už tam nikdy nebude to, že na to zapomene. On už si to uvědomil jednou. A tomu jako navždycky zůstane. A to je nějaký ten bod, od kterého se dá obrátit nebo odrazit. Je to, kdy se vracíš vlastně jakoby zase k tomu záchytnému bodu. A klidně se tam člověk může vrátit 100krát během života. Hodně lidí jsem si všiml, že ať už při konzultacích nebo co si jako všímám, tak mají tendenci se jako šikanovat, že se jim nedaří. Neumím dost meditovat, ještě nejsem dost osvícený, ještě pořád se s někým pohádám, na někoho zvýším hlas, nebo tak říkám, to je ale v pořádku. To je život, takhle se to učíte. Kdybyste nedělali ty chyby, tak v uvozovkách nemůžete jako postupovat. Tak to neberte jako chyby, berte to jako zkušenosti. A já naopak, ať to může znít třeba pro někoho šíleně, tak když někdo má třeba ty recidivy, když vezmu příklad třeba toho pití, že přestane pít a po měsíci se zase ožere. A zase přestane pít a zase se ožere. Říkám, ve finále ten člověk má mnohem víc zkušeností, než člověk, který to zkusil jednou a rovnou se mu to povedlo. Protože zná ty zákoutí, zná ty záludnosti, ví, co ho jako svádí, jo, víc s tím má vlastně ve skutečnosti kontakt a potom ve finále, když přestane po nějaký delší době, má s tím mnohem víc zkušeností, může pomáhat i druhým lidem, protože mu neřekne, no já jsem tady jednoho dne řekl dost a od té doby jsem se nenapil. Ano, respekt, je to inspirativní, samozřejmě chápu, má to svý kvality, ale člověk, který se v tom prostě plácal 15-20 let a potom i tak to dokázal, řeknu, hele, vy už víte úplně všechno, jo, co si na vás může ten život připravit a vy sami jako na sebe. Takže to, že člověk třeba někdy selže, tak ho to naopak může ještě víc utužovat. Není to v tom, že jste zklamali a udělali chybu. Možná prostě nabíráte jenom víc a víc zkušeností, abyste tam měli prostě hlubší vhled do nějaké konkrétní situace, tak aby si to lidi třeba neměli tendence vyčítat, protože z určitého úhlu pohledu je to určitě zbytečný. Je to zase jenom další zkušenost. To si porozprával krásne toto. Existuje veľké množstvo príkladov na to, ako to celé funguje, čo s tým robiť, ako podobne.
Ak dovolíš, Jaroslave, ja ti chcem veľmi poďakovať za tú minulú reláciu, čo sme spolu robili. Do Čiech sme zrazu predali, ja neviem, možno cez 20, možno aj 30 tých kníh našich, čo som ako takto napísal. To bolo to čosi krásne. A teraz, ak si spomínal to s tým plameňom, teda, že ten príklad, že teda aj malinký a zhasne, na to je zase taký príklad, že keď naša vibrácia je veľká ako vibrácia mravca, mravec, keď leze po tráve, si musí dávať pozor na kvapku vody, lebo keď ho zaleje, tak tam sa utopí. Musí si dávať pozor na mačičku, lebo ho na ňo šlapne a došlapne ho, na psíka, na kosačku, na chlapca, na pavúka, na úplne na všetko, čo je okolo, lebo preto je tých mravcov toľko, lebo proste ten mravec raz, dva je po ňom. Keď tá vibrácia človeka narastie napríklad na mačičku, mačička už si nemusí dávať pozor na kosačku, na kvapku vody, na pavúka, čo má toho ešte dosť veľa, proste na psov, na autá, na hento, na tamto a proste potom preskočím všetky tie ostatné príklady. A keď človek dozrie do vibrácie orla, je to ako príklad, teraz nech sa nikto nepýta, že kto som ja, kto je on a kto tamto, to každý sme niekde v tomto celom spektre. Proste keď orol si letí krajinou, aj orol má svoje problémy. Aj orol sa bije s druhým orlom o teritorium, aj orol je hladný, aj orol má deti, ktoré musí nakrmiť, aj orol proste akože bolí ho hlava, alebo proste zjedol niečo zlé. Tiež není, že už žije bez problémov, proste, takže aj ten, kto medituje, aj ten, kto sa rozvíja, aj tamto, aj hento, neviem čo, je to človek. Každý z nás je na ceste, dokiaľ sme nedosiahli stav úplného pokoja, absolútneho samádhy, stav svetca, osvietenia, toho konečného, sme niekde na ceste a práve čím je človek takto rozvinutejší vnútorne, tým viac vecí na ňo tlačí, tým väčší tlak sa na ňo vytvára, tým väčšie nároky sú na ňo tlačené a tým proste je tá potreba tej jeho práce vnútornej väčšia a to potom zase tiež mnohých tak nejak odradí od toho a proste všeličo, ale nevadí. Ten orol si letí nad krajinou a sleduje proste. Tam hrajú futbal, tam niekto vyhral, tam prehral, tam sa hádajú, tam sa bijú, tam sa milujú, tam niekto sadí, tam niekto volá, čo robí a proste jeho to už nezasahuje. Už ho netrafí vzduchovka, už ho netrafí gumipúška niekoho, nejakého chlapca. Tiež mu môže liesť nejaký vykrádač, nezda do tohoto, ale proste, že ďaleko menej vecí zasahuje do života človeka, čím je človek vybračne rozvinutejší, otvorenejší. A ešte to prirovnávam do umenia hrať šach. Šach sa nazýva, že to je kráľovská hra. Ale nie kráľovská, pretože to hrali králi, proste ako, možno áno, možno je to hrali, alebo čosi. Ale šach je ako život. Väčšina ľudí nevie hrať šach. Väčšina ľudí nevie žiť. Žijeme úplne mimo. Pomílení proste celý nejak inak. Proste ako toto. Niektorí vedia, ako ťahajú figurky. Že král ide o jedno políčko, pešiach ide takto, dáma môže ísť skoro všade, tento chodí takto. Pár ľudí vie hrať šach tak, že vlastne, keď im vyhodia dámu, tak sa pozrú, aha, vyhodili mi dámu. Tú najcennejšiu figurku, teda ako takú najsilnejšiu, najdôležitejšiu, kráľ je teda najdôležitejší, ale teda tá dáma tam má taký najväčší dosah. Niekto vníma už aj filozofiu na krok 2 dopredu. Vie, že keď pôjdem sem, asi to nebude dobre, lebo potom bude nasledovať toto a potom tu prídem o niečo, alebo proste prehrám. Takže čím vie človek hrať lepšie šach, čím viac krokov vidí dopredu, niektorí vidia na 2, na 3, niektorí na 5, niektorí na 25, proste ako takto úplne, tým viac vie človek žiť život. To nehovorím, aj šachista môže byť despota, aj všetko, teraz nehovorím, aby každý hral šach, je to ako príklad, že čím viac človek vidí krokov dopredu, čím viacej je prebudený, čím viacej je uvedomelý, rozvinutý, tým viac sú mu jasné súvislosti a to nie je trest, že sem vkročím a vlastne potom sa sám zablokujem a nemôžem sa potom pohnúť tou vežou a nemôžem s ňou byť, že keď sem skočím, tak mi ju zoberú. To nie je trest, že mi ju zobrali, proste to bolo prirodzené, to som ponúkol, proste nechal som to tak a proste ten vesmír si to zobral, však ja som ju nepotreboval, keď som tam akože išiel. Takže vlastne čím viac človek vidí v tom živote, teraz nemyslím jasnovidectvo, ale proste to je to uvedomenie, to nepochádza z mysle. To pochádza z toho vnútorného vedenia, ktoré keď sa tá myseľ stíši a keď sa tá naša duša trošku rozvinie, a to telo tomu náležite vlastne akože, tak dôjde k určitej harmónii a tá harmónia spôsobí väčšie prebudenie vnútornej životnej sily. Vôbec nepijem kávu. Vôbec neužívam žiadne látky, proste ako toto úplne. A ľudia sa pýtajú, odkiaľ máš toľko energie? No, ešte mám na to malý receptík, ak môžem. To je vlastne, že ak človek robí akúkoľvek činnosť v živote, a to je jedno, či upratuje, či sadí, či niekomu pomáha, či odpovedá na mobile, alebo proste čokoľvek, je potrebné, aby bol v súlade s tou činnosťou. Niekto povie, že v prítomnosti, alebo čo vlastne. V súlade s tou činnosťou znamená, že nie som s tou činnosťou
vlastne v nejakom rozpore, v nejakom odpore. Ak upratujem v napätí, Bože, zase tu len upratujem, ja stále len upratujem, nikto mi tu nepomôže, ja nenávidím to upratovanie, ja to neznášam, vôbec to nemá žiaden zmysel, zajtra tu zase bude bordel. Proste takto si človek oberá sa o svoju životnú silu. Ale keď upratuje s láskou, pretože to berie ako službu, ja upratujem, lebo sa mi to páči. Lebo chcem pomôcť proste manželke, deťom, sebe, rodine, priestoru proste ako toto, tak tu upratujem a som z toho rád. Nemám rád upratovanie, neteším sa, že kedy zase budem upratovať, ale keď už upratujem, tak upratujem s vďačnosťou, s prijatím. Proste teraz robím toto, pretože mnoho ľudí v tejto chvíli upratovať nemôže. Nemá čo, nemá čím, možno nevidí, možno nedýcha už proste, alebo čokoľvek iné, takže ja toto všetko môžem. Vidím, počujem, cítim, stojím, mám ruky, nohy a môžem upratovať pre niekoho. Niekto nemá upratovať pre koho. Proste nemá nikoho okolo seba, žije sám a chcel by mať partnera, rodinu, volá koho, kto by sa s ním potešil, kto by s ním, ale nemá. Takže my toto všetko máme a potom trpíme, lebo upratujeme, zase musím upratovať. A toto sa týka úplne čohokoľvek. Takže v každej činnosti, ktorú v živote robím, bez ohľadu na to, že mám toho veľa, že nestíham, taká malá reklamná súvka, minule som hovoril, že mám toho veľa, no teraz máme toho životne veľa, pretože o týždeň, v sobotu a nedeľu, 17. a 18. septembra je Avatar Fest. U nás v Dome kultúry v Seredi robíme festival s manželkou a deťmi, kde je viac ako 45 programov, prednášok, cvičení, workshopov, hudobných vystúpení, všetkého možného. Máme divadlo prenajaté, školskú telocvičňu, školský dvor, banketovú sálu, estrádnu sálu, proste ešte nejaké učebne. Proste tam prebieha, je tam obrovské veľa stánkov, proste ako takých etno, ezo, eko, bio, proste asi okolo 50. Takto a to celé tam prebieha 2 dní. Bude tam Bára Englišová, bude tam Jozef Banáš, Pálko Baričák, proste ako neskutočne o prírodnom staviteľstve, o konope, o všetkom možnom, čo si človek, o dýchaní, proste o tužovaní, vzťahoch, proste ako veľa krásnych, zaujímavých programov. A teraz všetky tie veci, už je dávno program urobený, už je všetko dohodnuté, ale teraz prichádzajú podnety, toto sa mení, tento nemôže vtedy, toto má zrazu naopak, tento to má takto, tento by ešte chcel toto. A proste to je popri normálnom byti, že som ešte aj manžel, aj rodič, aj máme ten obchodík avatarshop.sk a toto je avatarfest.sk, keby ste sa ho chceli zúčastniť, dajú sa kúpiť lístky v predpredaji alebo aj na mieste, neobmedzené úplne hoci koľko, zmestíme sa všetci. A čo je najväčšia sranda, presne o týždeň potom je v Plzni Avatar Fest, takisto český, toto je náš slovenský, akože náš, takto, a on vznikol úplne nezávisle od seba a vznikol 2-krát do roka, aj ten náš bol na jar, teraz bude vlastne na jeseň, 17. 18. september, a v Plzni je o týždeň potom, ešte aj tá Bára tam bude vystupovať aj na našom, aj na tom tej Plzni. Chodia k nám ľudia aj z Čiech, proste úplne krásne, to je dokonca aj z Plzne a od Prahy a kompletne z celých Čiech. Je to veľmi krásne, ubytovanie si musí nájsť každý sám. A teda už keď sme pri reklamnej súvke, Jaroslav, dúfam, že môžem. Toto je ešte raz tá kniha Cesta k prameňu, kde sú zapísané mnohé poznania, mnohé múdrosti mnohých svetcov, krásnych bytostí jogínov, aj teda tie životné moje vlastné, tých skúseností a tej filozofie a aj v závere je tam taký bonus a potom bonus bonusu aj toho, prečo toto všetko tu je tak na tej zemi, aj s nami, aj o čo tu vlastne v tom celom ide, to je taký záver, také odhalenie a potom tie bonusy, kde sú popísané techniky. Dýchacie, mantrovacie, aj taká vnútorná s takou energiou, také rozvíjajúce podobné. A potom, ak toto niekoho zaujíma, takáto cesta, takýto rozvoj ďalej, tak som učiteľ kriya, jogy, také jogy duše. Vlastne tie techniky mám z Himaláji, vlastne venujem sa tomuto v tomto živote už asi 10 rokov. Ale teda, ako je to dôležité, že koľko v tomto živote, to je zase tá myseľ, že proste, že a ty si kde a čo si robil a kto ti to tam dal a ako to bolo a to tak, toto, hento a neviem ako, proste všetko inak. To je úplne nepodstatné proste. Kto vie, koľko stoviek, koľko tisícov životov sme niekde žili v nejakých meditatívnych kláštoroch, jaskyniach a všeličom inom. A teraz sme sem prišli do tohto prostredia, do tohto matrixového prostredia plného technológií, plného techniky, plného čím víc peniaz, lásky míň. Sme prišli zažiť toto celé. Aj som sa potápal hlboko v mori, aj som skočil s padákom, aj som proste obsiahol obrovské množstvo, aj som viedol krúžky s deťmi proste ako na škole a chodilo tam polka školy a proste sme sa rozvíjali
hrávali na gitare. 3 roky som nosil klobúk ako taký country cowboy, proste ako toto úplne, že vyštudoval som poľnohospodárskú školu a zvieratá som choval, zabíjal, jedol, predával, proste akože a vegetariánom sa vysmieval, že naozaj, a to je skoro nič z toho, čo som naozaj zažil, čo som teraz spomenoval, že mi bolo umožnené v tomto živote toho zažiť obrovský veľa. To som robil rôzne politické funkcie, neviem, čo je to možné. A tak vlastne, aby človek v krátkosti, v rýchlosti obsiahol všetko, čo tento priestor, čo táto doba ponúka, aby vlastne sme v tom všetkom, tých možnostiach odhalili to podstatné, to skutočné, to zmysluplné a začali to rozvíjať. Pretože nehovorím, že je niečo ľahšie, ako prestať fajčiť na prvýkrát alebo narodiť sa v nejakom kláštore proste a tam v tichu a v nejakej disciplíne, v nejakej oddanosti proste sa tam rozvíjať strážený tými kláštornými múrmi a tým kláštorným poriadkom. Nič nie je ľahké, nič nie je ľahšie, nič nie je jednoduché alebo nejaké. Každý sme sa narodili do toho prostredia, do tých podmienok, takým rodičom v takom čase, ako sme sa narodiť mali. K tomu sme dosiahli alebo dostali nejaké vlastnosti, nejaké schopnosti. K tomu máme nejaké záťaže z toho celého, ktoré tu máme spracovať, uvoľniť, zosúladiť, vyčistiť, odhaliť, naplniť a realizovať tú cestu to celé a dosiahnuť každý z nás to, prečo sem každý z nás prišiel. A každý z nás to má iné. Niekto prišiel trpieť, niekto prišiel spôsobovať utrpenie, niekto prišiel tu lahodiť a len tak byť, niekto sa prišiel rozvíjať, niekto prišiel inšpirovať, niekto prišiel kritizovať tých inšpirátorov. Takže každý sme tu pre niečo iné. A je najväčšou podstatou toto, odhaliť. Mnoho ľudí to už aj vie, ale sa bojí to realizovať, bojí to naplňať, lebo čo spoločnosť, lebo čo hypotéka, lebo čo proste tamto, tuto. A je na to taká krásna veta. Boh sa vie postarať o všetko. Myslíte, že sa nepostará o vás? Len človek tú vieru musí mať tak rozvinutú, takú skutočnú. Nie len, že si mysleť, že ja verím, ale musí veriť každou bunkou. Nie, že tam tomu Bohu. Kto chce, môže veriť Bohu. Kto chce, môže veriť Panenke Márii, alebo ja neviem, veľkému Manitúovi proste, akože, alebo každý podľa toho, alebo tomu slnku, alebo stromu, alebo Jaroslavovi, alebo proste komu chce. Proste, ako toto úplne, že to je každého vec, ale tú vieru potrebuje mať skutočnú. Potrebuje mať takú, lebo keď tá viera je skutočná, tak sa ona skutočne deje. Zase by som mohol rozprávať teraz o synovi, o nás, boli sme teraz pozrieť aj Medjugorje, aj bosnianske pyramídy, aj kopec krásnych miest, proste ako toto úplne, že silných a zase sa dá rozberať, je to skutočné, je to práve, zjavila sa, tam sú tie pyramídy naozaj, takto to je, hentak to je, ako to je, čo je dôležité, nie je to, že či sú prírodného charakteru, či ich niekto dotvoril, či ich niekto vybudoval, či to niekto pokazil, či to niekto toto, hento, tamto. Dôležité je, čo tam človek cíti a čo to človeku spôsobuje. A to, keď tam stretnete človeka, ktorý tam je teraz 14. krát, vlastne pomáha mu to, zmenilo mu to život a pomáha mu to, prečo by tam chodil 14 krát, keď tam nič není. Proste, alebo čo, ale to zase, keď tam pôjdete vy, možno tam nič nepocítite, možno tam nič neuvidíte, možno vám to nič nespôsobí. Pretože nič na svete nie je pre každého. Ani indiánsky totem, ani zlatý Budha, ani Ježiš volá, kde je v Jeruzaleme, alebo ja neviem kto, kde, proste ako toto úplne. Proste nič nie je pre všetkých a nič nie je pre každého. Každý potrebuje hľadať to, čo v ňom rezonuje, to, čo mu na teraz pomáha, lebo to sa môže meniť. Niekto je pár rokov buddhista, potom je hinduista, potom je nič, potom je všetko, potom je Indián a skončí ako Eskimák, alebo ako Jaroslav, alebo ako kdokoľvek. Proste. Takže no toľko, čo som toho dneska nakecal, to som už dávno. A keď Jaroslava chceš nejakú otázku alebo niečo tuto u diváka, ďakujem aj za možnosť tej reklamy. Ten Avatar Fest, máme tam aj program aj s manželkou, aj himalajskú omovačku, aj relaxácie, tam je toho avatarfest.sk, keby ste sa na to chceli pozrieť, tam je program, všetky takéto veci. Ďakujem ti obrovsky za túto príležitosť. Ak sa niekto dopočúvala sem, to už je znak toho, že toho vydrží dosť. A teda už je schopný aj zažiť takúto reklamu proste, akože ďakujem ti obrovsky. Tak jo, hele, ještě jednou ti mockrát děkuju, moc jsem si to užil a budu si ještě zase nějaký příští vysílání, co domluvíme spolu. Ahoj.
Ďakujem veľmi, Jaroslave, priatelia. Majte sa krásne. Hario, ďakujem. Tak jo, to bylo dnešní vysílání. Pokud se vám vysílání líbilo, budu vám vděčný, pokud se třeba rozhodnete mě podpořit nějakým dobrovolným příspěvkem. Tak jo, já myslím, že pro dnešek asi všechno. Doufám, že se vám vysílání líbilo. Děkuju moc krát za jakoukoliv podporu se rozhodnete a mějte si krásně, užívejte.